zapchať a bude sa hrajčať. Ako mám preplávať poršňu? Pozrite, opíšnutý Rindberger, že? Sme normálni. Si normálny? Nie je studené? To prečo chceš tú dosku na podlahu? No vedľa by mi nepršalo na kišeňu. Matko, nie je studené? Není, poď sa zjebať ku mne. Poď si ku mne hačať na maťaj. A nech sa môžu robiť z blata, oné fumičky. Ešte mám 4 krát. Na tú horu. A na ten mlinčo. No jebni hlavičku. Nie, žiadna lavička. Už keď si tam, tak dávaj. Roman, vidíš tu? On odpíšnutý Rindberger. Kurva, nevydá mi krok. Musím to rozchodiť. Tam je veľký otvor. Tam by si preplával. Tebe sa čo stalo s nohami? Neviem chodiť, nie? Tak ti treba. Mám podpor. A hoď poviem jednu barvu. Umí si, no, máš tam blato. Zabijeme. Veď toto? Aj šampón nechceš? Nechcem šampón. No vidíš to. A už nemám nikde nič? Či nie? Možno aký máš ojebaný, ty kokos. Mamo, piči. Ty poď rovno do čističky. No ja idem rovno do Do Litovskej Mary. Kurva, ja by som takú šípku skočil. Blázo. Tak sa to robí. No veď to ináč... Či ty máte gumáky okrem nás, Marko? Moje nohy drevené. Poď, Roman, poďme si spolu ľahnuť. Nie, ale nejdem do Bukoviny. Umí si tú nohu. Ja si chcem skočiť. Nohu si umí, nie? Budeš si skákať, tam sú kamene, idem si prestaň. skočiť. Ticho, buď milý, ma idem Počkaj, kým pôjde väčšia Prestaň, voda. tam sú skaly. Napried. Kde? A čo sme už? Slepí alebo čo? Nie, skočiť. Idem si skočiť. Ja sa rozbehnem. Marcel, neskáč, prosím. Nerob to. Tam sú skaly a tak si to dojebeš. Poď hore, pomôž mu Romino. Marcel, Poď sem. poď sem. Sem Daj poď. ti barľu. Daj mi nohy. No, tu máš jednu. Bola, čo ma ušíplo. Ponieme barľu. Jedna. Ale... Chceš dať druhú? A poď si so mnou chodiť. Ja Ty nechcem si fantovci, poď si. Ale ja nechcem skákať. Nie, pomni, chodne sa tu spraviť. Ja radšej do Mary pôjdem plávať ako chcem. No, ty za To je malý jarok do piče za nám. A nevadí, ja si to rozchodím. Poď do mlyna. Bude z toho veľká krina. To je piči s tebou, Roman. To je som mnou piči zase. Ale kurva mňa ani krok nevydáva. Mýgaj, bože, mýgaj. Jak odpichnutý rozburger. Môžeme správať. No teda si sa vzgúl. Знаешь, почему горела мечтая, Агатушка? A kto vyhral? Ja som natiskaný. А Nintendo просто не говорит. A nehajte vás už zomrieť. Či? Robo, ťahaj ma, tlač ma. No, pravda. Tam mám Bude piči kamerovať. ťa. Som s tebou skončil od tej včerajška. Nie, nie. Ja som Na normal- mňa nič